to tu. Nový riaditeľ, nové podmienky, nové kartičky, nové výpovede. To nebude žúr, to bude kar. No veď to. No, tak ako to povedať? Skúsim po Hauptmannovsky. Právě jsem se vrátil z radu. Ale... A rada mou demisi nepřijala. Můžeš se s námi bavit normálnou rečou? Ale ano, ale to bylo po česky. Máš něco proti češtině? Mimochodom, ľúbezny moji, víte, kdo byl radou poverený jako dočasný riaditeľ? Ne, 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 nemusíte odpovedať. Já. Já! Já, jenom já. Bude žur, bude žur. Počkat, to jako možné, veď ty jsi si nedal prihlášku, já jsem si dal prihlášku. Jeden kandidát, žiaden kandidát. A čo je to za blbosť? Nové stanovy. Voľba sa ruší. A toto jste vy vedeli a odkedy? Už od rána, preto jsem se neprihlásil. Ale to, že budem dočasný riaditeľ, jsem sice tušil, ale potvrdili mi to až teraz. A já jsem jim na to kývol, až keď súhlasili s mojimi podmienkami. A pán dočasný, ty sú aké? Tomáško, ste plebs. A plebsu ja na nos nič vešať nebudem. Je späť, prešte. Počkajte, je to pravda? Gratulujem. Už sa idete pchať do zadku, napíšte sa do zoznamov. Vďačne, ak pre mňa niečo urobíte. Čo? Radko Rajský. No počúvam vás, o čo ide? Ak tu mám zostať, potrebujem asistenta. A doktor Radko Rajský je šikovný a cieľavedomý. Rád by som z neho urobil dobrého chirurga a samozrejme ho doviedol k atestácii. No dobré, máte ho mať. Povedzme, že to bude môj prvý dobrý skutok v staronovej funkcii, ale Rajský je posledný. Na lekárov máme stop stav. Ďalších zasranov my sem už nevláčte, áno? Nalejte mi. Lebo toto zvládnem iba pod obrazom Božím. Jasné. Viete, prečo ma osobne pozvali na 5 pohovorov? Aby mi 5-krát povedali, že ma nepotrebujú. Zmilujte sa nado mnou, prosím vás. Lebo inak ostanem na dlažbe. Zamestnajte ma ako lekárku. Prosím. No. To ma veľmi mrzí, ale práve som na posledné voľné miesto lekára prijal Radka Rajského. Je mi to naozaj ľúto, ale na lekáru máme stop stav. Stop stav? Stop stav. Stop stav a fľaša prázdna. Môže byť dnes ešte niečo horšie? No, počkajte. Ale viem, kde dnes možno alkohol potečie prúdom. Pôjdete so mnou?